Super. Oh, you're fucking bomb.
dneska budeme mít. Tento beh poza školu som si veľmi užíval, pretože ma to baví, ako aj celkový beh, rád behám a aj tak budem pokračovať v štúdiu na športovej škole, takže ma to veľmi naplňa. Bol som behať všetky behy a jeden co nebol, som bol chorý a posledné kolo načas som bol prvý. To posledný beh som zvládol proti kamarátom a práve aj deň deť. A tak som s Iduškou aj tak zvládol tento beh aj pomaly, aj rýchlejšie. Tak prajem vám deň detí.
Šťastný deň detí, nech ste zdraví, šťastný. Tento posledný beh bol pre mňa najlepším zážitkom. Prajem vám šťastný a zdravý deň detí. Deň detí. Tento posledný beh mi zosilnil zdravie a prajem vám na deň detí veľa zdravia, šťastia, lásky a vám to praje tretia B. Nezúčastnila som sa minulých behov na čas kvôli tomu, lebo sa nedalo, ale nedalo mi to a tentokrát som chcela ísť a som to aj vyhrala. Veľmi sa mi to páčilo a je to dobré aj pre zdravie. Ja veľmi rád chodím behať, lebo je to veľmi dobré a chodím si to aj vyskúšať na čas. Tento záverečný beh poza školu bol predsa len najlepší, pretože je deň detí a všetko najlepšie kudno deti. Je to fakt super a hlavne to podporuje zdravia a imunitu. Dúfam, že beh poza školu bude aj na budúci rok, veľmi sa na to teším. Ja som bol tento rok prvýkrát na čas, teda prvý týždeň na čas, ale kebyže viem, aké je to super a ako to pomáha, tak by som išiel aj viackrát a veľmi rád. Prvýkrát som chcel bežať preto, lebo som chcel zistiť, aký som rýchly, ako mám vytrvalosť. Veľmi som si to užil, prajem pekný deň detí. Behal som mi veľmi dobre, ráno som stal do rúžovička, nohy ma poslúchali a keď sa niekomu páčim, nech mi pošlu SMS a dajte like. Dnes sme náš beh poza školu uzavreli krásnym okrúhlym jubilejným 10. kolom a veľmi symbolicky, pretože oslavujeme Medzinárodný deň detí. Behalo sa takisto na čas, výborné časy a hlavne víťazov každého ročníka vecne oceníme na konci školského roka a všetci, ktorí nazbierali všetkých 10 kartičiek, čaká veľké prekvapenie.